odišli od svojich rodín. Pre mňa je prvá rodina. Opustili prítomnosť. Máte ešte poslednú možnosť povedať, že nejdeme do toho. Aby vstúpili do histórie. Vidíme sa na farme. A ďaleko od svojho domova. Vyprdel, to je dosť ďaleko. Poďme domov. Zažili najväčšie dobrodružstvo. Veď sa poďte spolu so mnou na to pozrieť. Teraz musia skrotiť prírodu. To čo je, holub mŕtvý? Preto tú kobylu nechytil, lebo on sa jej bal. A naučiť sa využívať jej dary tak, ako to robili naši predkovia. Dneska sa nebude jesť. Nič okrem toho, čo vám dá táto farma, nebudete mať dispozícii. Iba najodvážnejší odolajú nástrahám slabej vôle. Dneska bude robota, robota, robota. Iba vytrvalí prekonajú prekážky. Na čo ty si tu prišla? Na farmu si tu prišla? Iba najsilnejší vydržia bojovať. To sa nedá, aby človek neplakal. Až do konca. Keď z toho nič nebude, tak nebudeme mať čo jesť. Minulosť otvára svoje brány. Strašne mi chýba rodina. Prichádza nová farma. Tuto žiadny olovrant není, tu sú len ranajky, obed, večera. Začíname už v nedeľu o 20.30 a deň prvý si pozrite v pondelok o 21.40 iba na Markíze.